Krásu si za peniaze kúpite. To je obľúbená veta spoločností, ktoré vám dnes poskytnú pôžičku takmer na čokoľvek, a teda aj na plastické operácie. Ľudia sa už nezadlžujú iba kvôli veciam, ktoré nevyhnutne potrebujú. Stále sa však nájdú aj také, ktoré si na splátky nekúpite. Niekedy sa ľudia neváhali zadlžiť, keď doslúžila stará chladnička či televízor. Dnes si na dlh žijú ďaleko honosnejšie a bankové či nebankové spoločnosti im vychádzajú v ústrety. Chápu, že chce niekto požičať na nové prsia či predĺžené vlasy. Na začiatku pri diskusii s klientov tá požiadavka, čo chcú financovať, nie je zrejmá, ale máme informácie o tom, že mnohokrát vedia využiť tieto peniaze aj na to, aby sa skrášili. Plastika je pre mnoho ľudí aj inou vecou ako iba vecou krásy. Častokrát ide o zdvihnutie sebavedomia, zvýšenie komfortu, veľakrát je to aj zlepšenie zdravotného stavu. Či už teda hovoríme možno o odstávajúcich ušiach, väčšom nose, z poklesnutých očných viečkách. Dokonca na tento účel existujú aj konkrétne produkty. Sú však stále veci, o ktorých na rozdiel od plastík pôžičkové spoločnosti nechcú ani počuť. Sú to napríklad obrazy či iné umelecké predmety, ktorých hodnota sa ťažko odhaduje, alebo nadštandard ako šperky. Ide o tovar, ktorý je v podstate už na taký bežný životný štandard a človek sa bez neho dokáže zaobísť, prípadne si dokáže zaobstarať lacnejší variant. Kurióznou požiadavkou bola žiadosť o spoluprácu od internetového obchodu, ktorý sa zaoberal predajom sadeníc konope, a takisto skrátka prídu aj záujemcovia napríklad o erotické pomocky, tovar zo záložní či o pyrotechniku. Dominika Lukáčová, televízia Markíza.